Najprv si zopakujme goniometriu ostrého uhla v pravouhlom trojuholníku. Pojem goniometrické funkcie v preklade z gréčtiny znamená funkcie merajúce uhly. Dajú sa použiť iba v pravouhlom trojuholníku, v ktorom sú zadané dve jeho strany, podobne ako Pythagorova veta. Daný je pravouhlý trojuholník ABC s pravým uhlom pri vrchole C. Strany tohto trojuholníka sú malé a, malé b, malé c. Strany, ktoré zvierajú pravý uhol, nazývame odvesmi. Strana, ktorá leží oproti pravému uhlu, sa nazýva prepona. Pravouhlý trojuholník má dva ostré uhly, alfa, beta. Opíšme jednotlivé strany tohto trojuholníka vzhľadom k uhlu alfa. Strana A je odvesná, ktorá je protiľahlá k uhlu alfa. Strana B je odvesná, ktorá je priľahlá k uhlu alfa. A strana C je prepona. Sinus uhla alfa, značíme sinus alfa, je pomer dĺžky protiľahlej odvesny a prepony pravouhlého trojuholníka. To znamená sinus alfa rovná sa pomer A lomeno C. Kosínus uhla alfa, značíme cos alfa, je pomer dĺžky priľahlej odvesny a prepony pravouhlého trojuholníka. Kosínus alfa rovná sa B lomeno C. Tangens uhla alfa, skratka TG alfa, je pomer dĺžky protiľahlej odvesny a priľahlej odvesny. Tangens alfa sa rovná A lomeno B. Kotangens uhla alfa, skratka COTG alfa, je pomer dĺžky priľahlej odvesny a protiľahlej odvesny. Kotangens alfa sa rovná B lomeno A.